Ahojte priatelia, minule som vám rozprávala trošku o breze, boli sme na breze, na samčích kvetoch brezy a naložili sme si okrem iného aj brezové kvety do oleja. A dneska ideme tento olej spracovať. Ja som si ho priebežne niekoľkokrát nahrievala, aby púšťal tie svoje účinné látky do oleja. A dneska prišiel ten čas, keď tento olej, už prichystaný, zlejeme, scedíme a zahustíme si ho. Budeme si ho zahusťovať včelým voskom a kokosovým olejom. Nič iné do neho nedám. Bude to naozaj taká čistá, jemná, prírodná masť, veľmi vhodná aj pre mužov, pre ženy, aj pre detičky. Takže teraz prvé, čo urobíme, tak si ho scedíme. Je krásny ten olej s tými jahňatami. Takže precedíme. Na deci oleja dávam približne 7 gramov včelieho vosku a cca 30 gramov kokosového oleja. Mastička by mala ostať potom taká jemná, ľahko rozotierateľná, čo vlastne chceme. Teraz tam pridáme včelý vosk, kokosový olej a takto pripravenú zmes idem dať teraz do vodného kúpeľa a rozpustiť to, aby sa nám to spojilo. Vidíte, včelí vosk sa roztopil, aj kokosový tuk, krásne sa nám to spojilo. A teraz záverečná fáza, nedáme tam už žiaden esenciálny olej, nič, proste bude to úplne taká jemná, čistá bylinková mastička, ideme to preliať do nádobky. Mastička sa nám rozpustila, všetky ingrediencie sa spojili a teraz si to prelejeme do kelímkov. Ja používam takéto tmavé kelímky, kvôli tomu, že tá masť tam ostane ochránená bez slnečného svetla. Takže nalejeme do jedného kelímka. A vyjde nám ešte aj druhý kelímok. Super. No a takto urobenú mastičku necháme vychladnúť a potom si ju uzavrieme zase kelímkami. No a určite ste zvedaví, že na čo je dobrá takáto brezová mastička z brezových kvetov samčích. Je veľmi dobrá na upokojenie pokožky, keď máte zápalové stavy, drobné ranky, odreniny. Takisto je vhodná pri bolestiach svalov, kĺbov. Ona pôsobí veľmi tak jemnúčko. Je veľmi vhodná na pokožku, keď máte nejaké poruchy pokožky, že ekzémy, suchá pokožka, dekolt, tvár, hlavne pre dámy, ale môžu to použiť aj páni, aj po holení. Je veľmi jemná a výživná. Jediné, čo by možno som si dala pozor, že je tam ten peľ z tých samčích kvetov. Nie každý znáša peľ z týchto kvetov, takže tam by som akože urobila že výnimku, ale inak je veľmi jemná, bezpečná a užitočná. Nepriamo ešte dokonca podporuje aj lymfatický systém, alebo keď máte pocit ťažkých nôh opuchnutých, tak takisto ju na to môžete využiť. Takže mastička z kvetov samčích brezy kvitne teraz na jar, potom už nebude. Tu ju máme. A možno taká zaujímavosť, vedeli ste o tom, že na jednej breze kvitnú nielen samčie kvety, ale aj samičie. To znamená, že strom, ktorý má v sebe zastúpený aj ženský, aj mužský rod. Breza je proste úžasná. Mastička nám krásne vytuhla, vidíte, zmenila svoju konzistenciu a je krásne svetlučká z brezových kvetov. Ak sa vám páčil tento receptík a zaujalo vás to, alebo hočo, čo som rozprávala, kľudne sa ozvite, napíšte, lajknite, dajte si odoberať kanál, aby vám nič nové, čo v prírode zažijeme a domov si donesieme, neušlo. Prajem vám pekný deň.